It never fades away. It's staying. Your kiss like broken glass. Pre mňa, ja nemám tetovanie tak, že toto tetovanie pre mňa znamená toto a toto tetovanie znamená niečo iné. Ja mám tetovania vizuálne, ktoré sa mi páčia. Veľa vecí sú motívy, ktoré som si vybral, že sú tam nejakí bojovníci, hrdinovia, a veľa motivov je len doplnok, že toto by sa tam možno k tomu hodilo, možno by to takto vyzeralo dobre, možno do tej šedej zelená alebo červená, alebo fialová, hej, že vizuálne snažím sa tak si robiť obraz, ako by to mohlo vyzerať, a pridávam. Že najprv to začalo iba z nejakého kúsku? Jasne, začalo to plecom alebo ramenom, ako asi u väčšiny ľudí, ale už keď som išiel na prvé tetovanie, som vedel, že určite jedna ruka povie celá. Už som mal potom toľko motivov vybratých, že som ich nemal kam dávať, tak som dal aj druhú ruku, už mám aj hrudník, aj krk, aj vzadu hlavu a chystáme sa nohu. No potom keď to vyčerpáš, ten priestor, tak kam ešte? Mám miesta dosť, ešte druhá noha, chrbát, tetovania sa dajú prekrývať už dneska, neviem. Nie je to nejaké, že limitujúce? Nie, necítim sa byť limitovaný miestom zatiaľ. Možno iba závislý. Je to druh návyku, ja si myslím, že je to pre mňa hobby. Čím viac tetovaní, tým viac o tom viem, tým viac s tými tetermi sa rozprávaš, už ti to aj niečo hovorí, už vidíš, všimáš si ľudí, ktorí majú tetovania, oni teba, už si v tom takom, že si proste človek, ktorý sa tetuje. No a teraz tam máš čo teda? Tých bojovníkov si vravil? Mám nejakých takých hrdinov, hej, tu sú takí grécky, tu sú takí viac rímsky, je tam Cézar a tak ďalej a tak ďalej. Sú tam väčšinou významné osobnosti z histórie, ktoré väčšinou neboli nejako porazení. Proste si ich pamätáme tu, ako že boli frajeri. A to si sa inšpiroval kým? Sebou, hej. Chcel som... Nebolo to úplne tak, že teraz mám tetovanie, som frajer. Mal som také sklony, páčilo sa mi to, všimal som si tetovania, všimal som si ľudí. Veľmi sa mi páčia obrázkové veľké tetovania, niečím iné proste nemám úplne rád nejaké také, by som povedal, že tuctové štandardné veci, takže myslím si, že aj tie motívy, keď sa vyskytujú častejšie, tak sú urobené inak proste. Je to výhoda, keď idú baby okolo, tak letia na to viac? Neviem, či letia, nejako si to nevšímam úplne, mám frajerku. Nie som typ chlapa, ktorý si povie, že táto ma chce. Necítim to tak, že by som zo ženy ja vnímal, že chce ma táto, alebo tá je zo mňa dosrata. Nedokážem to vycítiť. Neviem. Tam kamoši, keď sa pozrejú, nevnímajú to? Neviem, ako sme to nikdy, akože... Je to asi. A ty teda tiež máš? Ja som taký priekopník iba. Ja som sa... Nie, mne sa to vždy páčilo a určite som chcel, mám tam obľúbených ľudí nejakých, ktorý chcem, no a chcel by som dokončiť ruku celú, jednu, a stačilo. Ja by som to nechcel tak rozšírené, že mám všade, predsa kto vie, ako to, čo bude do budúca, neviem sám. Ono dá sa to zrušiť potom nejako? Už teraz áno. Už sa dá to zrušiť, ale to sú jazvy neskutočné, to laser. Ostane normálne ako popalenina, ako keď si opáliš kožu, niekde akože ohňom, že vážna popalenina, a ostane ti brutálna, proste skrčená jazva, pomarančová koža. Ja sa za svoje tetovania nehanbím, v hlave sa nič nemení. Rátal si s tým, že ich budeš mať navždy? No jasné. Tak preto to robíš. Pokiaľ niekto ľutuje svoje tetovanie, tak dobre, toto som vtedy tak cítil, tak som si to dal a dobre. Tak.